V živote je to niekedy ako v bludisku, podobne ako v krátkej animácii, ktorú vás pozývam si teraz pozrieť. Jednoducho sa v živote niekde nachádzate a niečo hľadáte. Lásku, šťastie, úspech, slobodu. A tak sa obzeráte, kadiaľ vyraziť a riadite sa smerovými tabulami, ktoré vám život ponúka. A po nejakom čase sa môže stať, že ste opäť na tom istom mieste. To, čo by ste v takej chvíli potrebovali, je zmena perspektívy, aby ste mohli vidieť to, čomu naozaj čelíte. Ale také precitnutie môže byť niekedy hrozivé a môže sa zdať, že vaša situácia ani nemá riešenie. Keď sa ale dokážete pozrieť ešte inak, uvedomíte si, že riešenia existujú, no vyžadujú si naučiť sa niečo nové. Niečo, čo ste predtým nikdy nerobili. A hoci učenie sa nových vecí je obecne dobrá voľba, za zmienku stojí aj fakt, že pokiaľ sa dokážete pozrieť ešte trochu inak, možno uvidíte, že všetko, čo hľadáte, je v skutočnosti bližšie, než by ste čakali. Moje meno je Boris Rybár a jedna z najpríjemnejších vecí, akú poznám, sú aha momenty. To sú tie chvíle, kedy človek situáciu, ktorej čelí, odrazu uvidí inak a nemožné sa stáva možným. Ale kľúčovú úlohu v tom zohráva zmena perspektívy, pretože to, čo robí problémy problémami, nie sú problémy samotné, ale naša neschopnosť tie problémy vyriešiť. Koniec koncov nikto nepovažuje za problém niečo nepríjemné, v čom sa ocitne náhodou iba na chvíľu a o pár okamihov už je opäť v pohode. Problém sa stáva problémom až vtedy, keď opakovane a dlhodobo zažívame nepríjemnú situáciu a zlyhávajú všetky pokusy, ako to vyriešiť. Je to podobné, ako keď mucha v snahe vyletieť z vášho domu neustále vráža do skla. Jej problémom nie je to, že sa ocitla vo vašom dome a chce byť niekde inde. Jej problémom je v skutočnosti to, že spôsob, akým sa z vášho domu chce dostať, nefunguje. A z tohto jednoduchého príkladu muchy za oknom sa dajú naučiť o živote dve dôležité veci. Tou prvou je, že ak máte nefunkčnú stratégiu, ani vytrvalosť vám nepomôže. Jednoducho neexistuje mucha, ktorá preletí cez sklo iba preto, že sa o to vytrvalo snaží. Muchy za sklom sa dajú rozdeliť iba na dve skupiny. Jedna skupina je tá, ktorá nájde spôsob, ako to sklo obletieť, a druhá skupina je tá, ktorú ráno nájdete na parapetnej doske, pretože sa vytrvalo držali stratégie, ktorá ani len nemá teoretickú šancu na úspech. No a druhá vec, ktorá sa z tohto príbehu o muchách dá do života naučiť, je fakt, že to, ako o probléme rozmýšľate, je súčasťou toho problému. Vedel to už Albert Einstein, ktorý povedal, že problémy, ktorým čelíme, musia byť vyriešené na inej úrovni uvedomenia, než na tej, na ktorej vznikli. Inak povedané, to, čo si o sebe myslíte a to, čo si myslíte o probléme, v ktorom sa nachádzate, je súčasťou toho problému. Spôsobuje to aj to, že ste sa do toho problému dostali a ešte vás to navyše v tom probléme aj udržiava. Inak povedané, mucha, ktorá vráža do skla, to robí preto, lebo sa naučila v minulosti letieť za svetlom. Vo voľnej prírode čelila tisíckam situácií, keď letieť za svetlom bola dobrá životná stratégia. A stačí, aby sa jedinýkrát ocitla za sklom a zrazu dlhodobo funkčná stratégia stratí svoje čaro. Pretože to, čo pri riešení problému zohráva úlohu, nie je len stratégia, ale aj okolnosti. Samozrejme, že mucha nie je schopná takejto úvahy, ale to, čo je na tom zarážajúce, že ani my ľudia sa častokrát nesprávame oveľa uvedomelejšie ako muchy. Tiež máme svoje životné stratégie, ktoré sme sa naučili používať za roky skúseností a tiež sa ich neradi vzdávame. Ignorujeme okolnosti a slepo veríme, že to, že nám nejaké stratégie fungovali v minulosti, automaticky znamená, že budú fungovať aj do budúcna v akejkoľvek inej situácii a za akýchkoľvek okolností. A tak sa nieraz ocitáme bezradní, tak povediať za sklom, a vytrvalo vrážajúc doň sa nestačíme čudovať, čo sa pokazilo. Ako som povedal, moje meno je Boris Rybár. To, čomu sa venujem, je, že pomáham ľuďom na ich ceste za spokojným životom. Pomáham im objavovať sklá, do ktorých vrážajú, a pomáham im objavovať aj spôsoby, ako môžu tie sklá obletieť. A k tomu je dôležitá zmena perspektívy, pretože to, čo každý z nás potrebuje, keď uviazne na nejakom mieste, je schopnosť pozrieť sa na veci inak. A to dobre ukazuje ešte jedna animácia, ktorú práve teraz sledujete. Pretože scéna celej animácie sa vôbec nemení. Mení sa iba pohľad na danú scénu a vďaka tomu sa mení aj to, čo vidíme. Život skrátka nie je taký či onaký, život je vždy iba taký, ako ho vidíme. A pokiaľ nie ste spokojní s tým, ako váš život práve vyzerá v akejkoľvek oblasti, pracovnej či súkromnej, tak zo skúsenosti vlastnej a skúsenosti klientov tá najlepšia rada, ktorú vám viem dať, je, aby ste sa pokúsili uvidieť to, čo ešte nevidíte. Pretože ak by riešenie vašej situácie ležalo niekde, kam sa už pozeráte, tak už by ste ho s najväčšou pravdepodobnosťou boli našli.
Ak vás takéto objavovanie zaujíma, rád vás poznám osobne, tvárou v tvár alebo online. Mám na mysli neformálne zoznamovacie stretnutie, na ktorom sa ukáže, či existuje nejaký zmysluplný priestor pre vzájomnú spoluprácu. Ak vám to dáva zmysel, kontaktujte ma prostredníctvom formulára nižšie. Nechajte na seba kontakt a napíšte o sebe niekoľko základných vecí. Odkiaľ ste, čomu sa profesíne venujete, prípadne niečo ďalšie, čo chcete o sebe na úvod prezradiť. A ja sa vám najneskôr do 5 pracovných dní, v závislosti od toho, ako mi to kalendár dovolí, ozvem a dohodnem si s vami termín. Teším sa na vás.